nejako zažníme, ak to bolo lepšie vidieť. No, takže takto nie ako kuchynka. Veľmi pekne zariadené. Táto komoda je úplne, že... Čo je úplne sranda, sme s mužom hneď komentovali, že vlastne toto sú také falošné dvere, ktoré slúžia ako vešiak a my máme presne toto isté doma, len my to máme natreté na bielo. Takže sranda, no takáto pekná kúpeľnička. Toto. Tak to sprcháč. Tududu. A takáto pekná spálnička tu je, takže toto očividne asi tiež rozkladacie. Rúdory, takáto pekná postiel. No a nám tu aj nachystali decku, čo je super, že nemuseli sme to trepať vlastne ísť domu. Tu livák. No. Tak toto tam máme takýto výhľad, tým, že sme priamo v centre. Zavítali sme do reštaurácie Silvanus. Ja som si objednala jelení steak s risotom, takže uvidíme, ako bude. Ale malo sa to dobré hodnotenie, tak snáď nás to nesklame. Ceny celkom také aj že západné. No, ale chápem, že toto teraz nevyzerá veľmi reprezentatívne, ale teda chcela som vám ukázať, že je tu možnosť objednania si raňajok, pretože hneď dolu vlastne v tomto penzióne je kaviareň, takže úplne bomba, hneď sme to využili, vajíčka boli, čajíky, alebo aj kavičku si môžete dať, takže to je... Dnes je vlastne tretí deň, čo sme tuto v Kremnici, ale je to druhý taký celý, čo máme. Včera ja som vám ani nerobila veľa záberov, pretože včerajšok bol dosť taký asi o ničom. Celkovo, toto je naša prvá dovolenka s baby. Mala ma teraz 8 mesiacov dnes, zhodou okolností. Je zrovna v takom štádiu, že sa naučila stáť, strašne ju to baví. Štvornožku je, plazí sa jedno s druhým, hej, no a ona to strašne potrebuje cez deň skúšať a robiť. Čiže vyletovať s ňou v štýle, že pokiaľ má dlho sedieť v aute, dlho sedieť v kočíku, tak ju to nebaví. Nudí sa, začne potom húčať, ani nie, že plakať, ale húčí. Takže to je taká prvá vec, že prečo je celé také toto dovolenkovanie také trošku iné pre nás, ale zároveň tak chceli sme to vyskúšať, že aké by to bolo i s ňou. Tak ja som tu našla, že tuto kúsok sú tzv. Kremnícke kaskády. A prišlo mi to, že je to celkom taký dobrý terén na kočík, no teraz keď tu vidím toto, čo tu je, tak ani nie, predo mnou je celkom taký, že kopček. Takže dnes pozrieme kaskády a ešte som tu našla nejaké zaujímavosti v okolí, tak uvidíme, že čo stihnem a či to bude hlavne niečo zaujímavé pre vás, alebo či tento vlog bude úplne o ničom.
Čiže vlastne tieto sú tie kaskády. Rozhodne Krhovský štít, akože tam by sme chceli ísť, ale teda to je normálne túrička. V podstate to teda asi okolo tých kaskád sa tam potom pokračuje ďalej hore. Ale to ešte teda nie je na kočík, takže to si nechávame asi na takú listy niekedy v budúcnosti. No dorazili sme na takéto miesto, ktoré inak možno vôbec nemusí pôsobiť ničím špecifický proste kostolík, ale ono zaujímavé je z jedného dôvodu a to, ako môžete vidieť, tak sa práve nachádzame v geografickom strede Európy. A keďže sme v Kremnici, akože nemáme v pláne pozerať príliš veľa nejakých banských záležitostí, ale tak toto kúsok som našla, že štôlňa Svätý Václav, tak sme len k tomu behli autom to pozrieť. No nič, v podstate tak asi len takto štôlňa. A strašná zima, odtiaľ sála, je to úplne taká prírodná klíma. Tak ideme ďalej, ideme ešte pozrieť, po ceste by mala byť nejaká štôlňa Andrea, myslím. Takže ešte to pôjdeme kúk. No a vlastne toto vlastne toto sa hneď ide do toho centra k tomu známemu kostolu, ešte v podstate toto je taká ako keby pešia zóna. No a vlastne toto dolu, tá cukrárna, kaviareň, malinová pani, je to, odkiaľ máme raňajky, teraz si ideme tam dať koláček, ideme si to zobrať hore, lebo budete na naše skúnka, takže to je celkom také fajné. No a toto ešte sa dá ísť takto hore. Krásne zrkadlo tu je. Detský kútik. A vlastne toto máme takú milú terasku, ktorá je teda prístupná. Kolačík, za chvíľko príde kavička. Už len toto okolo peče slniečko. Hneď tuto, niekde, kde ukazujem, je taká väčšia kopka potom, čiže potraviny sú hneď tu. Ty vole, toto je čo za kávu? To takú americkú sme dostali. Ukáž, ty si si dal nejaký koláčik. Čiže si dobre vypadá. Oh. Ja idem užívať teda kávičku. Ja som si dnes dala špaldovú kašu, no vyzerá to super. Hemendex. A čučoriedky ešte z domu. Dnes máme celkom aj pekný deň. Dieťa ready. Auto ready. Môžeme vyraziť. Že sme sa vlastne po ceste stavili do Žiaru, takže to je to, kde som teraz. Tu sme dali obed v jednej reštike Emporio, sa to volá. A celkom dobré, takže ak by ste tu náhodou niekde boli, tak odporúčam. A vlastne tak teraz ideme pokračovať v ceste tak, aby mala spala v aute, teda je to naše želanie. No a týmto asi to aj ukončím. A moc som vám tu asi toho nemala čo ukázať, lebo bola to naša taká prvá dovolenka vlastne z baby. Čiže bol to aj taký náš test, že vlastne čo sa s ňou dá robiť, čo sa s ňou nedá robiť, čo zvládne, čo nie. A tým pádom sme možno nechodili až na nejaké zaujímavé miesta, ktoré by boli zaujímavé aj na natáčanie. Teraz pozerám, že toto je taká fontána. Takže tak, týmto sa teda s vami lúčim a vidíme sa na budúce.